Cením si asi každou jednu, ale jakoby asi najviac tu na Haliča proti Pardubiciam. Tá bola prostě taká asi najkrajšia pre mňa, alebo prostě lepšiu som asi nedal nikdy. A potom môžem povedať, že tá na Sanku, ten signál prvý, to už asi nikdy nezopakujeme. Nepamätám si, že by som niekedy 3 asistencie v zápase dal, a možno naposledy Žiakov. Doteraz som rohy štandardky nikdy nekopal, tak teraz sa to zmenilo. Keď mi to prvýkrát oznámili, tak som bol taký trošku možno nervózny, ale nakoniec som za to rád, že to kopem. Sú to príležitosti k asistenciám. Máme na to tréningy vždy jeden deň v týždni, kedy sa venujeme štandardkám, takže vlastne vtedy si ten čas na to zoberiem a keď tak po tréningu 50 minút si tam kopneme ešte nejaké balóny, ako je to určite treba. Ten futbal je komplexný, šport, je tam toho strašne veľa a stále na sebe pracovať. Není to, že teraz v tomto som dobrý, tak kašlem na to. Stále treba makať na všetky smery. Ja by som rád strieľal góly, ale nejako to tam nepadá. Strašne chcem dať prvý ligový, nech to mám odfajknuté a som kľudný. Ale pre mňa sú dôležitejšie asistencie. Viac si ich akoby vážim z tej mojej pozície beka. Oproti tomu, čo to bolo, fakt môžem povedať za seba, tak cítim, že nálada a tá party a ten tým si myslím, že viac drží pri sebe a je to vidieť aj na ihrisku a proste všetko to zatiaľ zapadá do seba, funguje to a dúfam, že tak bude pokračovať ďalej.